có em. Rồi một mai khi anh buồn bia, không một bài thêm tiền, chỉ có em ngồi nghĩa hoài. Về bên anh em không cần lo, anh nuôi cho chẳng do tình yêu bao lâu anh ước ao. Mám dôležitý úkol, nesiem jedlo. Na pláž. V Grécku, hoci sme tu vôbec nemali byť. A máme doplnkový program a četujem si po česky s bookingom, nakoľko náš domáci v hoteli není schopný pochopiť, že sme zaplatili kreditkou dopredu ubytko a furt ste cash. Takže teraz aktuálne český booking, nejaký človek, nejaká Michala, odtiaľ volá nejaké grécke kolegyni, ktorá bude volať nášmu ubytovateľovi a vysvetlím, že ako funguje kreditná karta. To je iba jeden z tých drobných problémov, ktoré nás stretli za prvé dva dni. Po nejakej dlhšej dobe sme sa opäť vybrali na výlet. Zatiaľ nepoviem cieľovú krajinu ani destináciu, lebo nie je vôbec isté, že sa tam dostaneme. Aktuálne môžem povedať, že sme zostali v Grécku. Celkom taký zaujímavý sled udalostí to malo, pretože došli sme do Budapešti na parkovisko, kde to nerozpoznalo ŠPZ-ku a hneď sme si zaplatili 10 minút parkovného za 10 eur. Na letisku. Potom sme dali repete z tohto celého. Prišli sme dnu na letiskovú halu a prišla nám SMS-ka od Kiwi, že nestíhame prestup v Atenách smer Singapur. Lebo nám mešká let. My sme sa nedali odradiť, tak sme písali, volali, všetko možno sme riešili. Dostali sme sa do Atén, kde nám zostávalo 35 minút. Spravili sme si online check-in na prestup, všetko bolo úplne perfektné. Dali sme šprint cez celú letiskovú halu, bolo to úplne z druhého konca. Všetko sme stihli. Prišli sme na security check-in, kde chceli po nás border pass. Letenky sme nemali, pretože nízkonákladovka Scott ich do mailu nepošle. Človeka tam na letisku nemajú a každý mal úplne v riti. Keby tam človek umre, tak po ňom len šlapú ďalej. Absolútne nikto, totálny nezáujem. Takže sme tam boli pol hodinu pred tou bránou. Behali jak šašovia hore dole a nakoniec sme si pozreli, ako nám odletelo lietadlo do prdele. A teraz sme si kúpili ďalšie letenky za 750 eur. Spravili sme si ďalšie PCR testy, keďže tie domáce nám už neplatili. Ešte možno budú pozitívne a pôjdeme zase do prdele. Odtrepali sme sa busom pod Ateny do mestečka Pireus, do hotela. A teraz tu čakáme 2 dni na ďalší pokus. Celé celkom prasto bude stať ďalších 1000 eur zhruba do plusu a za to budeme minimálne o 2 dni dovolenky menej v tej cieľovej destinácii. Takže to je úplne úžasné. Máme tu debatu, či si dáme Listerin. Si dáme Uzo. Tak na zdravie. Sớm có em thuyệt lòng vui sướng, từ ngày dậy sớm đánh răng mà quần áo chưa già. Nụ cười của em làm lòng này sống say nên anh. Anh chỉ muốn được cùng em đi tới mai. Dù không ai nói tiếng đó đúng hay là sai. Dù nghe qua hay đi thiệt yêu anh em không thiệt đâu. Dù có biết là điều gì thì nhiều trong đời, mà không sao đâu khi có em bên cạnh. Tình yêu này dành cho chỉ mình em mới em thôi. Blízko letiska, čiže tak do 2 km, no neviem, či toto boli 2 km, podľa mňa to bolo 10 km, neviem, ako to tu rátajú. Tak ale videli sme nočný Ho Chi Minh, neskutočnú premávku, čiže netuším, jak to dáme zajtra na motorke, ale prehodnotili sme plán, takže asi ideme odtiaľto hneď preč, do nejaké kľudnejšie miesta, lebo toto je extrém. Takú dobrú premávku sme nevideli nikde asi. Toto je európska produkcia skútrov na 3 km štvorcových a ani jednu normálnu motorku som nevidel. Dve nejaké také 250-ky, asi okrem to všetko skútre a prechod cez cestu to je totálna kamikadze akcia. To proste normálne súvislý prúd aut a motoriek, poečne tých mopedov, to normálne sa narvať medzi nich a oni idú ďalej proste a potom niekto z nich sa niekam uhne, buď my alebo vy alebo niekto, všetci trúbia, normálne ženská zastavila v strede, to je toho, tak tam sa vytvoril malý ostrovček a chodili správa z náma, nevedel sa ani pohnúť, no ako toto je úplne psycho, tieto prechody, toto neviem, jak má fungovať, ale ani domáci to moc nedávajú, lebo tiež išli hala, balá, zastali v strede a nikto ich nepustil a podobne, takže to je docela divné. Ubytko sme našli, zatiaľ to je celkom taký šok, však s tým sme počítali, že to bude a uvidíme, jak to bude vyzerať vonku z mesta, ale tá premávka v meste, no
už len to zvyknutie si na tú premávku a vyšoférovanie von z mesta, to nebude nič moc asi, ale tak čo nám zostáva. Sú ich jediné pivo, čo majú normálne vraj, niekde sme to čítali, už im. Mám 6 hodín ranných, dávame raňajky. Ideme pozrieť vojenské múzeum. Nejakým busom sa tam chceme dostať, čo sme zvedaví, či vôbec bude fungovať nejakým spôsobom, či to pôjde, odkiaľ to pôjde, ako to pôjde. A potom sa musíme prepracovať na miesto, kde busy aj nechodia. To je do požičovne Tegit. Mali by nám dať motorku, treba zaplatiť akontáciu, zálohu 1000 a za motorku chcú aj za 2 dní, ktoré sme tu neboli, takže to ešte treba vyhádať. Potom sa treba vypratať von z tohto mesta. Čo nebude také jednoduché, lebo cesta CT01 je nejaká super diaľnica, kde motorky mopedy nemôžu ísť, takže sa musíme trepať nejaké ďalej cez mesto. A potom sa rozhodli, že serieme na pieskové duny, že ideme smerom rovno na mesto Dalat. Dostali sme nejaké odporúčania, že tam sú dosť skorumpovaní policajti pri tých pieskových dunách, že to ani nie je nejaké extra, tak ideme dobiehať stratené 2 dny tým, že ideme rovno na ten Dalat. Navigácia sa líše, jedna ukazuje 3 hodiny, druhá 8 hodín, takže uvidíme, kde bude realita. Kam sa dostaneme, čo bude, ak bude, uvidíme. Stihli pred múzeum opucovať topánky. Taký milý chlapík, motobike, blablabla. Mal tam takú bedňu, vyzeralo to ako smeti na bicykli. A zrazu to zložil vizuálne, ani sa nevedel, už mi pucoval boty. Zalepil mi ich, tom chcel asi 4 eurá, tak sme poslali do Riti. Dostal 2. Toľko tam stáž dostal 2, aj to sa mu nelúbilo, lebo to je minca, mince tu vôbec nemajú, takže nevedel, že čo to podľa mňa dostal. Najprv, že 4, potom stál a potom pochopil, že keď bude stáť ďalej, tak dostane hovno, tak zobral 2 eurá a išiel do prdele. Napadli nás mravce. Borisa a bunda je kompletne plná malých mravcov, takže som zvedavá, ako to vyriešime ešte. Takže opäť celkom zaujímavá vec. Išli sme druhýkrát busom, lístky tam predáva jedna pani. Ako na každom. Ako na každom, to už sme boli zvyknutí, ale ukázali sme strategický telefón, že či ideme tadialto. Vôbec nechápala nič. Sadla si, potom opäť prišla k nám, zobrala mi telefón z ruky, zobrala ho vodičovi, štvorprúdová cesta, vodič si úplne v klídku, nasadil okuliare, pribrzdil, išiel na kraj, začali sa tam hrať s mojím telefónom, potom usúdili, že áno, že idú tady a tak nás hodili. That's the hole where I used to write your name. I guess we were never meant to stay. All the memories fade away. Let's face it, nothing ever lasts forever. Your eyes take me away. I realize that I should let you go. And you are the one I need. Falling to thousand feet. The thing you said, I hope you feel the same way. Oh,
this year's goodbye. Na poslednú chvíľu sme našli ubytko. Neviem, či to vidno, budem to točiť aj ráno. Celkom zaujímavé, vyzerá to jak taký domček Flintstonovcov, taký jak z Vápenca. Celkom pohode, 15 Ečok. Nachádzame sa v nejakej pagode, názov nevieme, niečo Lin. Je to pri meste Dalat. A ďalej pokračujeme k moru, potom len si to tu omrkneme. Nhà ơi, bỏ tôi là tự nhiên tự nhiên đời. Ta cùng đi qua khắp phố phường. Đi ngoài lùng chắc nhớ tên đường. Ta cùng nhau đem nhớ ngày xưa. Baby ơi, baby ơi, baby ơi, oh, ơi. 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 Úspešný druhý deň na motorke. Dneska to bolo oveľa lepšie ako včera. Z rána super teplota. Pozreli sme si prvú pagodu. Názov neviem, ale je to v cestopise napísané. Celkom málo mopedov bolo, teda oveľa menej ako na tých hlavných ťahoch dole pri meste Hočiminovom.
a ďalej sme pokračovali cez kopce smerom k pobrežiu. Cesta ubiehala celkom fajn. Videli sme pár vodopádov. Včera sme bývali na veľmi peknom mieste, takže hneď ráno pri východe slnka sme si pozreli vodopád, ktorý bol pri ubytovaní. Ďalej sme pokračovali cez lesy, kde tiekli vysokánske vodopády a veľa, veľa kresťanských sošiek tam bolo, Panna Mária, Ježiško. Však. A cesta ubiehala dobre, ako vodiči sú magori podľa mňa. To je neuveriteľné, ako zákrute dvaja naraz cúvajú, popri tom niekde ide v protismere. Neuveriteľné veci. Niektoré sa aj podarilo nakrútiť. No a nejaké zaznamy z toho budú. A potom sme smerovali k vode, chceli sme sa okúpať. Po ceste sme si našli hotel už dopredu. Na recepcii sedela ešterica. Na izbe není, našťastie. To nemôžeš vedieť. Potom sme pokračovali vlastne k pláži. Ktorá tam nebola, respektíve bola, ale bola úplne špinavá. Tak sme šli ďalej, zrazu štvorprúdovka ako v Dubaji. Piesok, duny, zaviatá cesta, potom cesta skončila úplne. Tak sme sa išli pozrieť ďalej a tam zase štvorprúdovka, nejaký rezort. Dokonca ten rezort je taký, že loďkami tam musia doniesť turistov, že tam není vôbec prístupová cesta není. Ale bol tam taký malý bar s peknou plážou, tak tam sme zostali. A cestou späť vlastne sme zastavili ešte na jednom buddhistickom chráme, ktorý sme videli z tej pláže, bolo to hore na kopci, tak sme tam vybehli aj s motorkou, domáci nám ukázali, jasné, úplne hore, choďte s motorkou, tak celkom po takom chodničku sme vybehli rovno až také nádvorie, tam nikde nikoho, krásny výhľad, západ slnka, všade také rybárske, neviem, jak to nazvať, vyzerá to ako palety pozdrotované, na vode to pláva nejaká búdka k tomu, je to tam fakt strašne veľa, k tomu chodia niečo s rybami, nejakých tam chytajú asi do sieti alebo také niečo. Nakúpili sme ešte pivo cestou späť a potom sme sa vrátili do hotela. Motorka je vzadu, za hotelom, kryté parkovisko, takže úplná paráda. Pod kamerou. Pod kamerou. Ideme sa skúsiť ešte niekam najesť, na druhej strane cesty by mala byť reštika, tak uvidíme. Ale s tými jedlami to je komplikované, lebo nikdy nevieme, čo si chceme objednať, vždycky niečo dostaneme. Obed bol taký 50 na 50, ako bolo to dobré, ale tam bolo miliarda kostí. A strašne veľa, to je veľká porcia to. Kebyže vieme, tak si objednáme jedno iba a najeme sa z toho dvaja. Takto sme si objednali dvaja, vzeli sme polovicu a zaplatili sme asi... Toľko ako za hotel, 15 eur. Trojnásobok toho, čo to malo byť, takže niečo nesedelo. Ale tak, hádam sa, naučíme. Uvidíme, čo bude zajtra. Oddychová zastávka po 140 km. Nechoď viac dozadu. Nejaké 3 hodiny sme na ceste.
yêu em sao chẳng dám nói ra, để rồi vội mất cơ hội. Giờ tôi chỉ ngồi đây ôm nhớ thương nhưng vẫn vừa. Trách vì sao, lời yêu em sao khó nói đến vậy. Dobre. Uj, na výfuku je celkom slušná dávka. Dá sa povedať, že to je zasratá cesta. Jak nám to tu kape? Vyzerá to ako okolo vodnej pumpy, ak keby to tam nejak zle zložili, alebo čo. A kde? Tuto to púšťa. No. Nebudem im to predsa opravovať. Nhìn em lòng mang sao xin đứng ngay bồi hồi đôi bàn tay giờ muốn níu lấy xa thật xa thật xa chẳng thấy em ơi hãy đi bên anh em ơi đã thương em rồi đừng đi nói nhớ nhung đời ai thấu đâu em ơi đi đâu rồi em ơi giờ mãi xa em rồi người ơi quay lại đi chúng ta còn Deva. Chlapík tam mal naviazaný milión sáčku s rybičkami z vodou. Takto sa parkuje priamo v hoteli. Recepčná tu aj spí, zatiahnutú bránu a ulica adios. Ochutnávkové okienko, máme dve malé piva. A začneme týmto. Neviem teď, čo to je, ale je to korejské, áno. Produktov v Kore, takže to nie je autentické, ale ochutnáme. Melón predsa nemôže sklamať. Ja neviem, je to melónové, je to nejaký alkohol. Skús. Cítiš ho? Dobre, to je. Je to dobré. Dnes bol celkom náročný deň. Vyše 400 km sme spravili, dokonca 450. Začiatok bol taký ťažší. Najskôr to bolo cez také dedinky, mestečka celkom pomalé.
popri zavlažovacích kanáloch a potom sme sa ďalej prepracovali do kopcov. Boli tam celkom veľké veterné elektrárne, aj solárne, cez dedinky a sme sa dostali do nejakého národného parku, lebo na začiatku a na konci bola závora. Nikto to neriešil vôbec. Normálna asfaltová cesta, pekná, serpentínky cez džunglu a ďalej sme vyšli na letisku. Asi nejaké vojenské letisko, to bolo na vrchu kopca, obrovská šesťprúdová cesta, pár kilometrov a potom zase obyčajná cestička dolu svahom. Potom sme sa napojili na jeden hlavný ťah, ktorý je rozostávaný, takže tam nebol vôbec asfalt, asi 5-7 kilometrov. Ďalej bol taký 50 na 50, dobrý aj zlý, ale za to tam boli pekné výhľady a serpentíny. Docela blbo sa tam jazdilo, pretože trebalo obchádzať nejaké produkty na ceste z dobytku, ktorý sa tam všade pásol. A jeden taký produkt som neobyšiel, tak som sebe dostal kus šťastia, kravského asi, alebo čo to bolo. Ďalej sme pokračovali smerom k pobrežiu, premávka sa opäť zvýšila a aktuálne sme, a nie sme úplne pri mori, ale sme v celkom veľkom meste. Fakt tu žije promenáda, rozdiely ako svinia, proste obrovské centrum nákupné, všetko nové, moderné, mramorové a vonku na druhej strane tam predávajú uhorky na ceste a sedí sa tam na zemi a tak. A chcem si tam patentovať nový model sušičky. Nếu em ok
anh thề đôi khi hơi phê em đừng chê, nhưng mà tên là người tốt. Nhà ở quận 1 anh ngoan từ trong cốt, có hip hop làm chuyên môn, có thằng bạn là Aki. Anh nghĩ nhiều khi em thích cay là cay hơn trong hình, chứ sợ là em không tin thôi thì anh còn yên sâu và thêm một nơi nương náu. Dẫu phố xa còn bao xa anh cũng đâu có nề hà. Anh lấy xe. À, ok. Thank you. Do sempre essa dar a chó. Toto bude sranda. Aj nám tietula hovorila počet schodov, ale radšej som mu prepočul. Určite nás zase dobre skasírujú. Ale parking, helmy, všetko postrážili. Toto by sme na motorke nedali. Dobre, už nevládzam. Teraz? Prečo sme takýto kus? Chân cho tới khi nào một ngày có nhau về chung với anh em. To Európanie. Nevydržali sme to. Ale nie, včera sme mali sračku, tak dneska si dáme takéto a uvidíme potom. Zase sa vrátime k tým tradičným pokrmom. Ale môžem ako kompromis pizzu s paličkami. A to by ty? No nič moc. Čo by si chcel za 2 eurá? A ja som dostal Tiger pohár a mám Saigon pivo. Toto. Budeme musieť znať čapáka, ja to vidím takto. Ideme ochutnávať. Je to nejaký alkoholický nápoj, ktorý má neuveriteľné 4%, ale to ryžovo-banánové, banán nesklamal. A ostatné ovocia mali o 1% menej, takže banán vyhráva. Musíš to dobre pošejkovať najprv, ale poriadne, lebo spodok, je to tam nakreslené na obale. Cítiš to taký ten umelomotný banán, čo nemáš rada. Toto je originál Sprite s banánom. Nech sa páči. Musím. Čo daj si však, čo budeš? Dobre, mám taký pocit, že tuto nemáme čo hľadať. Ty nie si normálny. Ty určite nie si normálny. To ti garantujem. Skúsim pozrieť mapu.
skús, ale... Čo keď nám povie niečo oproti, nemám ísť do boku. Išli sme po tejto cestičke, lebo tá prvá dopadla úplne tragicky, to sme skončili na nejakom pešom chodníku v džungli, kde sme sa ledva otočili. Toto mal asi 5 km alebo 6, ale tiež to má taký zaujímavý koniec. Že tabula, cesta skončila, není tu vôbec nič, kam by to viedlo. Som myslel, že tam bude aspoň dačo, nejaká pláž, výhľad, alebo tie opice. Zatiaľ sme videli len jednu. Ten Niky ani to. Tá väčšina má problém s týmito zvieratami, že to nevidí. Want to see lighthouse? Only photos. Yes, 20,000 foreign person. If you want to see lighthouse, step up lighthouse to see take picture. Only photo from this is free? Oh, it's on. It's on is 20. Here and step up lighthouse to see scene. We don't go to up. Only photo from this place. Only one. Mm-hmm. Phở rậu đôi chim bồ câu có đôi đi 200.000 năm qua muôn ngàn kiếp mình thấy đầu đầu quá rồi giờ người tình ghé ngang bên tao có biết trong anh giờ đang chờ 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 mong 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 chờ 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 mong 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 đừng chơi đừng chơi đừng chơi đừng chơi trốn tìm đừng chơi đừng chơi trốn tìm tìm em khắp thế gian nhưng sao mà không thấy đâu không thấy đâu không thấy đâu không thấy đâu. Absolútne nechápeme, toto vyzerá ako rezorty, ale je to také ošumelé, schátralé, niektoré sú ani nedostávané. Bordelu tu je, a keby sem ľudia chodili niekedy, netuším, že kde sú, čo sú, alebo prečo sa tu nikto nekúpi na tých brutálnych plážach. A čo celkom zaujímavé, vrzga tu piesok. For you and never I feel like I listen to my heart and here I am in dirt. I could have thought it otherwise, then turn the tide, then you be mine. Be wise from time to time, you're making that one step of your life, but it's alright, cause I'll be here forever by your side. And please stop pretending. It might be like you're at the crisis of your life, just be with both in there, cause then you're not a fight, you'll be alright. Be alright. Pozdravujeme z mesta Hue. Ideme na exkurziu do Citadeli a do mŕtvého mesta. This far base, way too clear to not be spotted. I keep falling off the same chords, calling out my same song. This song, it seems like I can't stop it. I dreamt about a thousand voices playing on the radio, singing over me. Welcome to where we just. Ale brutálne zastrčené. Ledva sme to našli. Už sme zjačne opotrebovaní. Spálení. Že? Áno. Hlavne smrdíme. To nič. Ale pokračujeme ďalej. Smer hory. Dedina Khe San. Vraj nejaké vojenské múzeum by tam malo byť.